Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já vás tady vítám na pátém pokračování naší série workshopů multietnických, které pořádáme ve spolupráci s občanským sdružením Justice Brno. A tyhle workshopy jsou podporovány z Evropského sociálního fondu a státního rozpočtu České republiky. A my oběma institucím za to děkujeme. Zase je tu technika tvorby tónu. Rumúni beťári používajú pre ten najspodnejší register na týchto flautách spôsob hry, pri ktorom tento oblôčik, to okienko, čiastočne prekrývajú spodnou perou, čo zase vyrába veľmi expresívny tón, plný alikvotov, plný multifonikov. Ja vám zahrám najprv nejakú melodiku vo vyššej polohe, kde sa ten tón tvorí základným spôsobom a potom aj niečo v tej spodnej polohe, teda tým špecifickým rumúnskym spôsobom.
som používal doprovod, tradičný rumunský doprovod chora. To je v podstate tanec, to som povedal v preklade. A to má taký bodkovaný charakter, ktorý od začiatku v podstate tie malé cymbaly v Rumunsku nemali basy. A oni plnili len tú funkciu rytmickú. Keď sa ten nástroj rozšíril o tie basy, tak vznikol celkom zaujímavý element, možno, že niekedy ani tú basu nebolo treba.
z dôvodu trošička ohmatania si toho typu tejto muziky. To znamená troška ohmatania si toho rytmu, tých ozdôb. Nie je to, dajme tomu, nie je to až také náročné na niektoré veci a prakticky je to ten klasický rytmus, ktorému hovoria hora a okrem toho je to celkom pekné, takže sme zvolili a dobre sa dajú na tom ukazovať jednak basové linky, jednak cymbalové doprovody a jednak viazanie pre huslistov, ktoré je dosť podobné viazaniu swingovému, keď už teda rozprávame o tom prakticky prelínaní sa žánrov. Samozrejme, dnes to malo byť rozprávanie na tému vlastne ovplyvňovanie stredoeurópskej hudby balkánskou kultúrou, no čo my teda máme veľmi radi. A poukazovali sme na nejaké analogie balkánskej hudby s hudbou swingovou, a na nejaké princípy, ktoré fungujú aj v tom žánri. A napríklad na tejto záležitosti môžeme hneď vidieť jednak trošičku synkopáciu, lebo viazania tónov a legáta sa dejú vyslovene na synkopy, na ľahké doby, otáčame šlak, na ľahké doby viažeme. A takisto celá tá melódia je napísaná v osmičkách, len tie ozdoby sú napísané ako 16-ky. A celá tá melódia sa nehrá rovno, ale celá tá melódia sa trošku bodkuje. Hej? To je napríklad bodkované rytmy a synkopy. To je to napríklad, čo neobsahuje naša tradičná hudba, takže možno pre niekoho, kto sa s tým stretol vlastne prvýkrát, tak je to troška také neprirodzené pre ruku. Samozrejme, sú také, by som povedal, výnimky, napríklad u nás máme jeden, nie región, ale dve obce, Vadičov a Terchová, kde huslisti alebo ľudoví muzikanti taktiež viažu na synkopy. To je veľmi veľká taká, ako by som to nazval, nie halus, no ako sa to povie slušne. Rarita. To je veľmi taká veľká raritka, áno, lebo prakticky, ako mám, hej, potom samozrejme mám hudbu swingovú.
Pavlovi Spilkovi za pozvanie, veľmi si to vážime, je nám veľkou cťou a teda dúfame, že ste sa v tento deň s nami cítili dobre.